Krásne nedeľné popoludne všetkým milovníkom nemčiny z ďalšieho dielu viedenskej kávy žela Lucia. Vítam ťa na mojom profile na tomto seriáli. V prípade, že si pozeráš môj profil, tak vychádzam z toho, že sa chceš naučiť po nemecky, že si tu preto, aby si sa naučil lepšie, rýchlejšie a ľahšie po nemecky. No a vlastne, že si na mojom profile, pretože vieš, že pôsobím po celom svete globálne ako lektorka nemčiny. A takisto aj koučka. Takže vlastne v dnešnom dieli viedenskej kávy, ty už možno, že aj tušíš, čo bude téma, pretože si pozeral minulé video spred dvoch týždňov. No a dnešná téma vlastne ju avizujem hneď potom, čo sa všetci pripojíte. Takže dajte mi prosím vedieť, zdravím Mimu, zdravím Mirku, takže dajte mi prosím kočky vedieť, ako ma, kým sa ostatní popripájú, ako ma počujete. Minulá viedenská káva sa neuskutočnila z dôvodu vlastne pohrebu v našej rodine. Takže vlastne dnes reštartujem viedenskú kávu, no a vlastne tento seriál sa uskutočne veľmi pravidelne v nedeľu o 13. hodine. Venuje sa v podstate témam, či už vlastne motivácie na ľahšie a lepšie učenie sa nemčiny, venuje sa témam gramatickým, ale takisto aj slovnej zásobe. No a ja si už teda počkám, kým mi napíšete, ako ma počujete, predtým, než vlastne avizujem dnešnú tému. Takže vlastne, kým mi napíšete, či ma dobre počujete, tak sa vám v krátkosti predstavím, pretože vlastne mám aj veľa nových sledovateľov, takže ťa krásne vítam na mojom profile. Takže vlastne volám sa Lucia, no a vlastne pôsobím ako lektorka nemčiny od roku 2006, takže môžem si už hovoriť senior lektorka nemčiny, ale takisto aj koučka, teda venujem sa vlastne aj mindsetu, nastaveniu mysli vlastne počas učenia sa nemčiny, pretože vlastne veľakrát tým žiakom nechýba len dobrá gramatika, dobrá komunikácia, ale aj motivácia, hej? Takže vlastne na tomto profile nájdeš skutočne komplexnú prípravu na tvoj život v nemecky hovoriacej krajine, na tvoju nemčinu. No a vlastne teda hovorím, nevenujem sa témam len jazykovým, ale vlastne a teda samozrejme nemčine takej, teda či už gramatike, alebo vlastne slovnej zásobe, alebo komunikácii na mojich kurzoch, ale takisto aj motivácii. Ja stále čakám, či ma dobre počujete, takže vlastne predtým nebudem avizovať dnešnú tému, ktorú vlastne tu už mám pripravenú, rozbehnutú, pretože vlastne túto tému som už začala na minulej viedenskej káve, no a vlastne dnes ju teda budem v nej pokračovať, pretože sme spravili na minulom videu len prvú polovicu, ale ešte raz pozdravím až 4 ľudia, dajte mi prosím, super, mám tu prvú S. Laurenčíková, počujeme, tak to je vynikajúce a už konečne tým pádom môžem avizovať dnešnú tému, ja vždy čakám vlastne na vás, či ma počujete, lebo bolo by trošku blbé, kebyže si tu hovorím sama pre seba bez toho, aby ste ma počuli. Takže dnešná téma bude prvá pomoc nemčinou nielen pre opatrovateľky, teda budeme sa vlastne venovať tomu, čo sme už začali na minulej viedenskej káve, a to je konkrétne spoločne 200 fráz, ktoré vlastne potrebujete pri komunikácii s pacientom, pri komunikácii v nemocnici, pri komunikácii vlastne o starých ľudí, keď sa staráte o starých ľudí, ale celkovo tieto frázičky vám pomôžu pri akejkoľvek komunikácii vlastne s človekom, či už vlastne o ktorého sa staráte, alebo dajme tomu aj v rodine, pokiaľ ste, hej. Takže tieto slovíčka vám jednoducho pomôžu. Takže vlastne my sme už vlastne robili 100 prvých fráz a na minulé viedenské káve som ich nestihla, takže dnes to krásne doklepneme a vlastne spravíme ďalších 100 fráz. Takže dúfam, sa tešíte, už mi píše vlastne Anna Mária Kvet, že zvuk je OK, takže skvele a možno dúfam, sa tešíte, zoberte si určite niečo dobré napitie, nejaký dobrý papier, proste zoberte si zošit a péro, pevne verím, že už máte založený a môžeme teda začať. S tým, že vlastne som aj, vidím, že sa vlastne pripojila Jakub, ktorý už má tieto frázy. Pokiaľ vlastne máš záujem o tejto fráze, tak mi prosím napíš súkromnú správu a ja alebo moja asistentka ti ich odošleme. Dobre? Úplne bezplatne, takže aby si ich mal samozrejme aj v písanej forme. Tak, ideme na to, takže vlastne skončili sme na fráze 98-99 na minulej hodine, takže tam sme skončili, že ich koche sehr gerne, teda varím veľmi rád alebo rada. Gern alebo gerne mimochodom je úplne to isté. Či už povieš gern alebo gerne, rád alebo rada. Hej, znamená to rád alebo rada, a či povieš gern alebo gerne, je to úplne to isté. Ich koche sehr gerne, alebo sehr gern. Ideme na ďalšiu frázu 99, teda im laufe des Tages. To je vlastne, začíname nové tematické okienko. Im laufe des Tages, počas dňa. Ich hebe sie jetzt. Ich hebe sie jetzt, vlastne povieš pacientovi alebo pacientke, teda zdvihnem vás. Heben je niečo zdvihnúť. Ich hebe sie jetzt. Koho čo? Zdvihnem vás. Ich hebe sie jetzt. Zdvihnem vás teraz, dobre? Fráza číslo 100, 100.
Drehen Sie sich um, otočte sa, drehen Sie sich um. To je vlastne rozkazovací spôsob, teda začíname slovesom, drehen Sie sich um, drehen Sie sich um. Hovorím tieto frázičky pre tých, ktorí sa pripojili neskôr, úplne kľudne mi napíš správičku, ja ti ich vlastne pošlom, len pripoj samozrejme mail, aby si ich mal alebo mala aj v písomnej podobe, dobre? Takže drehen Sie sich um, otočte sa, drehen Sie sich um. 101. Kommen Sie zurück, poďte, vráťte sa naspäť. Kommen Sie zurück. Zurück je naspäť. Kommen Sie zurück, poďte naspäť, vráťte sa naspäť. S tým, že vlastne vychádzam, hovorím z toho, že by to bola fráza pre opatrovateľku, ale túto frázu môžeš úplne kľudne všade použiť. Dobre, takže možno, aj keď nie si opatrovateľ alebo opatrovateľka, určite pozeraj, pretože sú tam slovíčka, ktoré sú podstatné. Zurück, kommen, teda vrátiť sa späť. Kommen Sie zurück, vráťte sa naspäť. Frázička číslo 102. Ich gebe Ihnen eine Decke. Ich gebe Ihnen eine Decke. Dám vám deku. Hej, môže to byť samozrejme aj prikryvka. Ich gebe Ihnen eine Decke. Dám vám deku, prikryvku. Ich gebe Ihnen eine Decke. Komu čomu vám dám? Teda Ihnen, že? Komu čomu vám? Ich gebe, geben, dať. Ich gebe Ihnen eine Decke. Dám vám deku. Frázička 103. Soll ich Sie zudecken? Mám vás prikryť. Soll ich Sie zudecken? Samozrejme, že v prípade, že vlastne, dajme tomu si v Rakúsku alebo v Nemecku máš partnera Nemca, tak sa ho môžeš spýtať, soll ich dich zudecken, mám ťa prikryť, áno, soll ich sie zudecken, mám vás prikryť, mám vás prikryť, soll ich sie zudecken, soll ich sie zudecken, tak. 104. A v prípade, že máš vlastne nejaké otázočky, nejaké frázičky, tak sa prosím, pýtaj kľudne do komentára, napíš Luci, ako bola tá fráza, alebo prečo tam je to a to, hej. Tak, pretože sa nám pripojil Dušan, študent, ktorý miluje otázky, takže zdravím aj Dušana. Takže ak máš Dušana alebo niekto, ktokoľvek, Janička, Anka, Sonia, nejaké otázky, tak vlastne sem s nimi, dobre? Akékoľvek otázky a vlastne na konci v podstate sa aj dostaneme k nejakej spolupráci, čo a ako. Takže jednoducho, akékoľvek otázky počas týchto fráz máš, alebo vlastne čo k čomukoľvek, tak sa spýtaj. Haló, haló, haló. Tak ideme na stranu 104. Jemand hat geläutet. Niekto vlastne zvonil. Jemand hat geläutet. Niekto zvonil. 105, 105. Wer kommt da? Kto ide? Kto prichádza? Wer kommt da? Takže napríklad dajme tomu, ak si vlastne v Nemecku alebo v Rakúsku jednoducho prichádza niekto na návštevu. Wer kommt da? Kto ide? Kto prichádza? Áno. 106. Kommen Sie rein, kommen Sie rein, poďte ďalej. Takže preto, pokiaľ si hovoríš, že nepotrebujem tieto frázy, lebo nie som opatrovateľ, je to blbosť. Hej, pozeraj. 106. Kommen Sie rein. Rein kommen znamená ísť ďalej. To znamená kommen Sie rein, poďte ďalej. Kommen Sie rein. Kommen Sie rein. Poďte ďalej. Rein kommen, prísť ďalej. Ísť ďalej. Ako vlastne do bytu. Kommen Sie rein, poďte ďalej. 107. 107. Warten Sie bitte draußen. Toto vlastne potrebuješ fakt aj pre život v Nemecku, v Rakúsku, Švajčiarsku, hej. To ti môže povedať ktokoľvek, aj v banke a tak ďalej. Prosím, počkajte vonku. Warten Sie bitte draußen. Warten Sie bitte draußen. Je to imperatív, rozkazovací spôsob. Teda čakajte vonku, prosím. Warten Sie bitte draußen. Draußen, von, warten Sie, čakajte. Warten Sie bitte draußen, čakajte, prosím, von. Fráza 108. Das ist Herr Müller und Frau Schwarz. To je pán Müller a pani Schwarz. Tak ja som dnes v čiernom, takže Frau Schwarz. Das ist Herr Müller und Frau Schwarz. To je pán Müller a pani Schwarz. Dal som si akékoľvek proste mena. Toto je pán Müller a toto je pani Schwarz. Takže keď niekoho predstavuješ, tak povieš Das ist Herr Müller. Das ist Frau Müller. Das ist XY. 109. Wie heißen Sie? Ako sa voláte? Wie heißen Sie? Ako sa voláte? Wie heißt du? By bolo ako sa voláš. 110. Ich bin Lucia. Ich bin Lucia. Mimochodom, hovorovo sa veľmi často hovorí ich bin die Lucia, alebo ich bin der Peter, napríklad, hej? Kebyže sa proste napríklad Dušan by povedal ich bin der Dušan, hej? Ale nie je to spisovné, je to vyloženie hovorové. Nepíš to prosím v mailoch, v písomnej komunikácii, lebo sa hovorí len hovorové ich bin die Lucia. V žiadnom prípade nie v písomnej komunikácii, dokonca na skúške by ti za to strhli body, keby si to napísal, hej? Takže ich bin Lucia, ja som Lucia, ale ich heiße Lucia, volám sa Lucia, frázička 111, 102. 12. Ideme, mein Name ist Lucia. Mein Name ist Lucia Cihonová. Mein Name, žiadne meine Name, prosím. Mein Name, pretože to je der Name. Der Name je vlastne 80% podstatných mien, ktoré sa končia na Ečko, sú D, ale cirka 20, približne 20 je z vlastne der alebo das. Takže vlastne to mein Name ist. Žiadne meine Name ist, hej, nechceme počuť. Mein Name ist Lucia.
Dnes to bude tak, keby som bola kvea duch, aj začiatočníci aj pokročili sa tu nájdu. Bude to opakovanie aspoň pre teba. Takže 113. Ideme. Moje krstné meno je Lucia. Mein Vorname ist Lucia. Mein Vorname ist Lucia. Mein Vorname ist Lucia. Tak, ďalej, 114 fráza. Mein Familienname ist Cihoňová. Mein Familienname ist Cihoňová. Dobre? Mein Familienname ist Cihoňová. Moje priezvisko je Cihoňová. Mimochodom, ďalšia frázička je bolo mein Nachname sa používa. Familienname alebo Nachname je jedno a to isté a znamená to priezvisko. Takže mein Familienname ist Cihoňová. Wie ist dein Familienname? Aké je tvoje priezvisko? Wie ist dein Familienname? Tak, môžete mi odpovedať. Wie ist dein Familienname? Wie ist dein Familienname? Und wie ist dein Vorname? A aké je tvoje krstné meno? Môžeš napísať do komentára. Poďme sa zapojiť, nech to je interaktívne. No a s tým, že vlastne včera som akurát začínal začiatočnícky kurz, tam sme to presne brali, Fit in Deutsch, tí, ktorí pozdravujem, mali sme krásny čas spolu. No a vlastne tam sme sa učili, ako sa povie teším, keď sa s niekým zoznamuješ. Takže ja poviem, ich bin Lucia, mein Vorname ist Lucia, mein Familienname ist Cihoňová, mein Name ist Lucia Cihoňová. Freut mich, teší ma. Podaš niekomu ruku, veľmi jednoduché, freut mich, hej. Ako samozrejme môžeš mať es freut mich, alebo freut mich sehr, alebo freut mich sie kennenzulernen, ale jednoducho, najjednoduchšia fráza na začiatku je proste freut mich. Tak, fráza 116, freut mich sehr, ako hovorím, veľmi ma teší. No, 117 fráza 117, kennen Sie Frau Schwarz, poznáte pani Schwarz, kennen Sie Frau Schwarz, oder kennen Sie Monika, Monika sa vám pripojila, kennen Sie Gavika, kennen Sie Milan, kennen Sie Janka, tak, kennen Sie, poznáte, kennen Sie Frau Bartalosova napríklad, hej, sa nám Janka Bartalosova pripojila, kennen Sie Frau Bartalosova, poznáte pani Bartalosovu, kennen Sie, poznáte, kennen je poznať, pozor, to nie je können, je to kennen, áno, hovorím frázičky, ak máš záujem o tieto frázičky, napíš mailovú adresu, pošlom ti ich bezplatne. Ak som ti ešte neposlala, hej. Takže do správy, Lucia, chcem frázičky, chcem ich mať aj v písomnej podobe, máš celých 200 fráz, pretože ešte aj z minulých, to sa 200 fráz budeš tu mať v takom mini e-booku, 16-stranovom pozerám, takže ich krásne bezplatne môžeš dostať, hej, len proste potrebujem tvoj mail, keď ich chceš, pretože verím tomu, že to je náročné zapisovať si, pokiaľ tie slovička nepoznáš, hej, obzvlášť na začiatku. Takže 117, kennen Sie Frau Schwarz, poznáte pani Schwarz. 118, áno, nie, alebo možno. Vidím, že tam dokonca v slovenčine chybu napísala som nožno na miesto možno. Takže áno, ja, nie, nein, možno je vielleicht, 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 možno, vielleicht. Dobre, 119 a ideálne by bol, keby si pozrel tento záznam aj potom, čo budeš mať frázičky pred sebou a môžeš si krásne trénovať výslovnosť. Stopnúť si to, pretože toto je v zázname, stopnúť si to a doslova do písmena si tie frázičky opakovať. 119. Ich bin die Betreuerin oder die Pflegerin von Familie Keller. Ja som opatrovateľka alebo ošetrovateľka rodiny Keller. Ich bin die Pflegerin von Familie Keller. Ja som ošetrovateľka oder die Betreuerin, opatrovateľka von Familie Keller. 120. Woher kommen Sie? Odkiaľ pochádzate? Woher kommen Sie? Odkiaľ pochádzate? Opäť fráza, ktorú môžeš použiť ako opatrovateľka, ako sestrička, kdekoľvek vlastne jednoducho odkiaľ pochádzaš, odkiaľ pochádzate. Odkiaľ pochádzate? Woher kommen Sie? Odkiaľ pochádzaš? Woher kommst du? A ideme na klasickú, úplne, včera sme hovorili, odštartovali začiatočníka kurz a tam akože samozrejme sme išli hneď od prvej hodiny tieto frázy. Pochádzam zo Slovenska. Toto si napíš červeným, kdekoľvek si to chceš napísať. Ja väčšinou žartujem, že na záchod alebo proste na chladičku. Pochádzam zo Slovenska. Ich komme aus der Slowakei. Žiadne aus Slowakei, neviem čo všetko. Tam rôzne sú chyby. Väčšinou sa študenti hovoria ich komme aus Slowakei. Vážený, Slovensko je výnimka vo veľa veciach. V každom prípade v tomto je výnimka. Hej. Takže ich komme aus der Slowakei. Sú 4 štáty, kedy poviem aus der a nie aus. A to je aus der Slowakei. Aus der Schweiz, aus der Türkei und aus der Ukraine. Väčšinou ale hovoríme pri štátoch aus, iba aus. Zum Beispiel, ich komme aus Deutschland, pochádzam z Nemecka. Ich komme aus Österreich, pochádzam z Rakúska. Ich komme aus Italien, aus Großbritannien, aus Ungarn, aus Tschechien. Stále aus. Ale 4 štáty, ktoré som ti povedala, sú aus der. Potom sú tam ešte niektoré štáty z aus dem, zum Beispiel aus dem
Togo, aus dem Kongo, aus dem Iran, aus dem Irak, aus dem Libanon, aus dem. Sú to mužské štáty. Alebo takisto aj množné číslo. Napríklad pochádzam z Maledív, ich komme aus den Malediven. Pochádzam z Filipín, ich komme aus den Filipinen, aus den. Alebo z Ameriky, ich komme aus den USA. Dobre? Takže zo Spojených štátov amerických, pretože to je množné číslo. Datív, predložka s datívom, aus. Aus je predložka s datívom, ešte raz. Takže, lange Rede, kurzer Sinn. 121. Ich komme aus der Slowakei. Ich komme aus der Slowakei. Mám ale veľa českých študentov. Ich komme aus Tschechien. Ich komme aus Tschechien. Pochádzam z Česka. 123. Fráza. Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Kde bývate? Wo wohnst du? By bolo, kde bývaš? Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Napíš mi prosím, kde bývaš do komentára, pretože pozeráte, nezapájate sa. Poďme na to, ideme na interaktívny. Woher kommst du? Odkiaľ pochádzaš? Woher kommst du? A takisto, wo wohnst du? Kde bývaš? Woher kommst du? Wo wohnst du? Ja ti týkam, pretože so študentmi proste týkam, ako nehrám sa na nič, ako proste na nejakú vážnu učiteľku, ale vlastne wo wohnst du, takže idem ti týkať. Wo wohnst du? Kde bývaš? Woher kommst du? Odkiaľ pochádzaš? Odpoveď by bola napríklad ich komme aus der Slowakei, ich komme aus Tschechien a napríklad som bašpil ich wohne in Wien. Ja som bývala doma, ja vo Viedni ešte mám vlastne v poznámkach ich wohne in Wien. Ja? Ich wohne in Wien. Bývam vo Viedni. Ich wohne in Poprad, ich wohne in Bratislava, ich wohne in München, in Berlin. Ich wohne in Bratislava. Sehr gut, Jani, sehr gut. A ostatní? Woher kommst du? Odkiaľ pochádzaš? Und wo wohnst du? Kde bývaš? Sonia, píšeš len Bratislava. Nacvičte celú vetu, dobre? Nevyhýbaj sa tomu, tej komunikácii. Poď celou vetou. Ich wohne in Bratislava. Sehr schön. Meine Mama wohnt auch in Bratislava, beziehungsweise meine Großeltern. Moje staré rodičia tiež bývajú v Bratislave. Meine Mama kommt aus Bratislava. Moja mamka dokonca pochádza z Bratislavy. Tak, ďalšia vec vlastne, pokiaľ si vo Viedni, tak vo Viedni máme becierky, ale takisto aj v Berlíne máme becierky. Becierky, tak ako familiárne, beciek je vlastne obvod. To znamená, ja som napríklad doma, ja bývala 16 rokov vo Viedni, takže ešte mám v poznámkach ich wohne im zweiten Bezirk. Bývam v druhom becierku v prípade, že bývaš vlastne vo Viedni alebo v Berlíne. Ich wohne im zweiten Bezirk in Wien zum Beispiel, ja? 126. Aká je tvoja adresa? Wie ist deine Adresse? Wie ist deine Adresse? Tvoje, neboj sa adresy čítať nebudeme takto oficiálne, lebo je to zo záznamu, takže sa snažím vždy byť ako lojálna. Tu prečítavať vaše adresy, keby ste mi napríte do komentára, ale proste wie ist deine Adresse? Tak. Ich komme aus der Slowakei. Momentan wohne ich in Baden. Fantastisch. Dokonca Elenka mi prezradila, že Baden je v Nemecku, pretože my máme vlastne aj Baden v Rakúsku, že? Takže vlastne sú dva Badeny. Tak, sehr gut, fantastisch, Elenka. Ich freue mich, dass du da bist. Teším sa, že si tu. Wie ist deine, a študentky poznám, takže zhruba už viem, čo ako. Takže wie ist deine Adresse? Aká je tvoja adresa? Alebo aká je vaša adresa? Wie ist ihre Adresse? Wie ist ihre Adresse? Aká je vaša adresa? Ihre, vaša, deine, tvoja, v prípade, že podstatné meno je ženského rodu alebo množného čísla. Wie ist ihre Adresse? Wie ist deine Adresse? A odpoveď by bolo 127 frázička. Ich wohne in der, a teraz som si zvolila Mustermannstraße, to je vlastne ako vzorová adresa, hociaká. Ich wohne in der Willistraße, moja adresa bola Willistraße vo Viedni. Ich wohne in der Willistraße, a teraz čo viem, 255, Stiege 5, 7, 10, 20, Wien, zum Beispiel Mustermannstraße. Som si dala ako vzorovú adresu. Ich wohne, a toto je veľmi dôležité vlastne, že keď povieme tú ulicu, tak nepovieš ich wohne auf der Straße, to už možno poznáš nejaké moje reelsky, lebo vlastne auf der Straße, keby si bývala alebo bývala, by si bola bezdomovec, takže hovoríme ich wohne in der Mustermannstraße, dobre? Takže ich wohne in der, a už tam dáš názov ulice. Ich wohne in der Straße, ok? Oder, takže fráza 128, meine Adresse ist, môže takto odpovedať, moja adresa je meine Adresse ist Mustermannstraße. Ja? Sehr gut. 129. Wie ist Ihre Telefonnummer? Aké je vaše telefónne číslo? A ty už vidíš, prečo som nazvala dokument prvá pomoc nemčinou, nielen pre opatrovateľky, pretože toto sú frázy, ktoré fakt potrebuješ všade. Wie ist Ihre Telefonnummer? Aké je vaše telefónne číslo? Wie ist Ihre Telefonnummer? Aké je vaše telefónne číslo?
aké je tvoje telefónne číslo, wie ist deine Telefonnummer? Fráza 130. Meine Telefonnummer ist, a môžeš si ho napísať, rakúska predvoľba plus 4, takže plus 43 660 49 24 633. Toto telefónne číslo používam, jedno z dvoch, jedno slovenské, jedno rakúske, takže kľudne sa mi môžeš ozvať cez WhatsApp, funguje, môžeš si to vyskúšať. 0660 49 24 633 oder plus 43 660 49 24 633. Tak, 131. Wie ist Ihre E-Mail-Adresse? Aká je vaša e-mailová adresa? Wie ist Ihre E-Mail-Adresse? Aká je vaša e-mailová adresa? Oder wie ist deine E-Mail-Adresse? Aká je tvoja e-mailová adresa? Odpoveď, die Antwort ist, 132 frázička. Meine E-Mail-Adresse ist lucia@cihonova.at. Jedna z mojich adres. lucia@cihonova.at. Zavinač sa povie at. lucia@cihonova.at. At. Žiaden zavináč, alebo starý výraz mimochodom pre zavináč bol klama afe, ale to už sa veľmi nepoužíva, takže skús skutočne at. At. Tak, hej, Lucia, alebo oda lucka.cihonova@gmail.com. Tak, 133. Wie heißt das auf Deutsch? Ako sa to povie po nemecky? Napríklad to mám sluchatka, sluchadla, po slovensky dokonca som sa. Wie heißt das auf Deutsch? Ako sa to povie po nemecky? Wie heißt das auf Deutsch? Wie heißt das auf Deutsch? Die Kopfhörer, sluchadla, hej? Die Kopfhörer. Wie heißt das auf Deutsch? Ako sa to povie po nemecky? Na čokoľvek. Wie heißt das auf Deutsch? Wie heißt das auf Deutsch? Tak, wie heißt das auf Deutsch? So, 134, das ist die Computermaus. Die Computermaus, mimochodom, hej? Die Computermaus. Tak, 134. Čo znamená slovo, napríklad nejaké, hej, teraz dáme tomu si dobrejme slovo dážnik. Čo znamená slovo dážnik? Tak by sme sa spýtali, kebyže ti niekto, dajme tomu, s tebou komunikuje a ty proste to slovičko nerozumieš, tak ho zastavíš a povieš, was bedeutet das Wort Regenschirm? Napríklad, hej, dajme tomu, niekto ti hovorí bla bla bla, Regenschirm, bla bla bla, ty nevieš, čo je Regenschirm, tak sa opýtaš, was bedeutet das Wort? Čo znamená to slovičko Regenschirm? Was bedeutet das Wort Regenschirm? Frázička 135. Tak, počúvajte, nezapájanie sa, takže kľudne sa ma pýtajte, čokoľvek by ste sa chceli opýtať k tomuto alebo k niečomu inému. 135. Ich verstehe, rozumiem. Ich verstehe, nerozumiem. Ich verstehe nicht, nerozumiem. Dobre? 136. Frázička. Könnten Sie es wiederholen, bitte? Mohli by ste to, prosím, zopakovať, prosím? Wiederholen, zopakovať. Könnten Sie, mohli by ste. Môžete to zopakovať, by bolo können Sie es wiederholen. Können, môžete. Könnten je konjunktív od können. Teda mohli by ste, alebo môžete to zopakovať. Samozrejme, zdvorilejšie, už ťa aj tebe znie v slovenčine, mohli by ste to zopakovať, že? Takže könnten Sie es wiederholen, bitte? Könnten Sie es wiederholen, bitte? Vyskakuje sluchadlo. Tak, dúfam, že to je teraz v pohode. Könnten Sie es wiederholen, bitte? 137. Was möchten Sie heute machen? Čo by ste chceli robiť? Tým, že vlastne sme pri prvá pomoc nemčinou nielen pre opatrovateľky číslo 2, tak vlastne, ale tieto frázy hovorím, potrebuješ stále, len si tam samozrejme dáš týkanie. Kebyže sa chceš spýtať kámoša, čo by si chcel dnes robiť? Alebo čo by si chcela dnes robiť? Was möchtest du heute machen? Was möchtest du heute machen? Möchten, chcel by si, chcela by si. A vykáme, was möchten Sie heute machen? Čo by si chcel dnes robiť? No ja sa ťa opýtam, was möchtest du heute machen? Čo by si dnes chcela robiť? Alebo chcel robiť? Was möchtest du heute machen? Ich möchte heute spazieren gehen. Napríklad, ja som teraz vlastne v dedine môjho ocka, momentálne u starých rodičov, takže vlastne by som sa chcela ísť prechádzať. Ich möchte heute spazieren gehen. Chcela by som sa dnes ísť prechádzať. Ich möchte heute spazieren gehen. Ich möchte heute mit meiner Familie sein. Chcela by som dnes byť s mojou rodinou. Und du? Was möchtest du heute machen? Čo by si chcel dnes robiť? Poďme nám napísať do komentára, čo by si dnes chcel robiť. Zapájaj sa, pretože takéto pasívne pozeranie bez toho, aby si zapájal na hodine. Na hodinách u nás neexistuje, pretože tam je skutočne aktívna vždy skupinka. Takže len takto aspoň cez Instagram samozrejme. Ich möchte heute schwimmen, sehr gut. Oder schwimmen gehen. Ísť si zaplávať skôr, schwimmen gehen, sehr gut. Chcela by som dnes plávať, alebo chcela by som si ísť zaplávať, by som tam dala ani. Ich möchte heute schwimmen gehen. Sehr gut, das ist eine gute Idee, das ist eine sehr gute Idee. Tak, my tu máme len taký potôčik, tak to radšej skúšať nebudem.
Ale keď máš tú možnosť, tak si choď krásne zaplávať, je to super čas dnes. Takže 138. Heute ist schönes Wetter. Heute haben wir schönes Wetter. Dnes máme pekné počasie. Heute haben wir schönes Wetter. Schönes Wetter heute, oder? Dnes máme pekné počasie. Schönes Wetter, pekné počasie. 139. Das Wetter ist heute nicht schön. Počasie dnes nie je pekné. Das Wetter ist heute nicht schön. Tak, Elenka píše, alebo teda Jelena, ale je to Elenka, keďže ju poznám z kurzov. Ich möchte heute noch ein Kuchen backen. Nie, je to einen Kuchen, pretože to je akuzatív. Je der Kuchen, to znamená koho, čo chcem upiecť, koláč. Chcela by som upiecť koláč. Koho, čo? Einen Kuchen. Ich möchte heute noch einen Kuchen backen. Elenka, wo bist du? Kde si prídem na návštevu? Tak, ty, ktorý ma poznajú, vedieš, som milovníkov koláčikov. Ich möchte noch einen Kuchen backen. Chcela by som si ešte upiecť koláč. Einen Kuchen, der Kuchen, akuzatív. V mužskom rode einen, koncovka. OK, myslím, že to je jasné. Ideme ďalej na ďalšiu frázičku. Tak vidíte, ešte ďalšie frázy tu zapojili. 140. Haben Sie Lust auf einen Spaziergang? Haben Sie Lust auf einen Spaziergang? Máte chuť na prechádzku? Sa môže opýtať pacienta, alebo teda hovorím, dnes je prvá pomoc niečo nielen pre opatrovateľky, ale fakt nielen pre opatrovateľky. Keby sa chceš pýtať kámoša, tak potom hast du Lust? Máš, hej, nevykáme samozrejme, hast du Lust auf einen Spaziergang? Máš dnes chuť na prechádzku? Auf einen Spaziergang, einen Spaziergang, pretože je to opäť akuzatív. Tak, čerstvý vzduch vám urobí dobre. Fráza 141. Máme dnes 200 fráz, takže dnes to bude taký maratón, ako sa hovorí. Fráza 141. Čerstvý vzduch vám urobí dobre. Frische Luft tut Ihnen gut. Túto frázu sa môžeš naučiť. Frische Luft tut Ihnen gut. Alebo frische Luft tut mir gut. Čerstvý vzduch mi dobre urobí. Alebo tut dir gut. Tebe urobí dobre, hej? Frische Luft tut dir gut. Čerstvý vzduch ti urobí dobre. Tak, 142. Wir können spazieren gehen. Môžeme sa aj spolu prechádzať. Wir können spazieren gehen. Wir können spazieren gehen. Wir können spazieren gehen. Opäť frázičky, keď nemáš pred sebou, nevadí, napíš mi e-mailovú adresu, ja ti ich šupnem ja alebo moja sestka do mailu. 143 fráza. Wir gehen lesen. Oder, ja, taká celkom divná fráza, ideme si čítať, keďže tam bolo z toho opatrovateľstva, hej, tak wir lesen jetzt zusammen, možno by bolo lepšie, trošku poupravím. Ideme si teraz prečítať. 144. Poďme si zahrať, ja viem, že vlastne veľa opatrovateľiek mi hovorí, že vlastne hrajú s tými babičkami, detkami človeče nezlob sa, napríklad, tak som tam zahrnula frázu, ako je človeče nezlob sa. Vieš? Vieš alebo nevieš? Človeče nezlob sa. Človeče nezlob sa povie po nemecky Mensch, ärgere dich nicht. To znamená, nehnevaj sa, ärgere dich nicht. Sich ärgern je hnevať sa. Worüber ärgerst du dich heute? Na čím sa dnes hneváš? Takže sich ärgern je hnevať sa. Človeče nehnevaj sa, alebo nezlob sa. A myslím, že to je spisovne po slovensky človeče nehnevaj sa, pretože mám aj komentáre, že teda slovenčina, áno, žila som 16 rokov vo Viedni, áno, chodila som skôr na nemecké školy, slovenčina nie je úplne moja silná stránka. Mensch, ärgere dich nicht, človeče, nehnevaj sa, alebo nezlob sa. Mensch, ärgere dich nicht. Takže, ideme, poďme si zahrať človeče, nezlob sa. Spielen wir, Mensch, ärgere dich nicht. Spielen wir, zahrajme si. Tak, 145. Spielen wir zusammen Karten. Zahrajme si spolu karty. Spielen wir zusammen Karten. Karten sú karty. Karten. Ja? Napríklad bankomatová karta je die Bankomatkarte. Hej? Takže spielen wir zusammen Karten. Poďme si zahrať spolu karty. 146. Chcete si prečítať knihu? Wollen Sie ein Buch lesen? Alebo chceš si prečítať knihu? Willst du ein Buch lesen? Chceš si prečítať knihu? Willst du ein Buch lesen? Was liest du gerade? Čo práve čítaš? Napíš mi do komentára. Was liest du gerade? Was liest du gerade? Ich lese gerade eine Coaching, ein Buch über Coaching. Ja, momentálne to vlastne študujem jednu koučovaciu metódu neurolingvistického programovania, takže tam by som povedala, ich lese gerade ein Buch über Coaching. Was liest du gerade? Čo práve čítaš? Was liest du gerade? Čo práve čítaš? Zapájaj sa. Was liest du gerade? Čo práve čítaš?
Tak, 147. Ideme, pokecajme si trošku. To sú opäť frázy, ktoré mám od opatrovateľky, ktorá vlastne mi ich pekne spísala, spolu sme ich vytvárali, takže skutočne sú tieto frázy, myslím, že veľmi fajn. Pokecajme si trošku. Tratschen wir ein bisschen zusammen. Tratschen je pokecať si, ale môže to byť aj plaudern. Môže to byť aj plaudern alebo tratschen. Daj mi do komentára, ktoré poznáš z toho. Ja? Tratschen wir ein bisschen zusammen. Ein bisschen, trošku, zusammen, spoločne. Tratschen wir ein bisschen zusammen. To je rozkodovací spôsob. Tratschen wir ein bisschen zusammen. Pokecajme si trošku. 148. Ideme sa trošku porozprávať. Wollen wir ein bisschen plaudern? Takže tratschen alebo plaudern, krásne máš synonymum, ano? 149. Das Glas ist auf den Boden gefallen. Pohár padol na zem. Alebo mi padol na zem. Das Glas ist auf den Boden gefallen. Ist gefallen je vlastne minulý čas perfektum. Perfekt teda od slovesa fallen. Fallen je padať, padol, ist gefallen. To pohybové sloveso vyjadruje zmenu stavu. Pohár bol tu, už je na zemi. Takže das Glas ist auf den Boden gefallen. Auf den Boden, na podlahu. Das Glas je pohár. Das Glas, pohár. Das Glas ist auf den Boden gefallen. Strana, fráza 150. 150, takže sme v polovici nášho dnešného maratónu, pretože dávame 100 fráz nielen pre opatrovateľky, ale aj pre bežný život v domácnosti sa ti to fakt zíde. Pre život vlastne v Rakúsku, v Nemecku. No a vlastne na minulé hodine viedenskej kávy sme, alebo na minulom seriáli sme prešli 100 fráz. Dnes dokončíme vlastne túto etapu prvá pomoc nemčinou nielen pre opatrovateľky, takže dávame ďalších 100 a sme na 150 z 200. Takže sme v polovici. Teraz si povieš, Ježiš, ešte z 50, áno. Hej. Tak, von nichts kommt nichts. Z ničoho nič proste neurobiš, takže musíš sa do toho pustiť do tej nemčiny a venovať tomu čas. Pretože ak čakáš, že ti to zázrakom spadne, spadne do, ako sa hovorí, tá nemčina, len tak sa zobudíš, že zrazu vieš po nemecky, nie. Je to obrovské množstvo času a energie, ktoré musíš venovať tomu jazyku, aby sa vyjadroval perfektne. Hej? Takže tak, venuj si čas tej nemčine. 150 je Entschuldigung, prepáč, žiadne Entschuldige mich, nie. Ja by som skôr skutočne Entschuldigung použil. Entschuldigung, prepáč. Entschuldige mich je skôr ako také, akože keď odchádzaš alebo čo, ale dajme tomu, čo ja viem, stúpiš babke na nohu, na ktorú sa staráš, alebo proste stúpiš niekomu na alebo v metre, keď si tak stúpiš niekomu na nohu, alebo ho proste drgneš, tak povieš Entschuldigung, prepáč, hej, prepáčte. Es tut mir leid, je mi to ľúto. Es tut mir leid, je mi to ľúto, mrzí ma to. Skôr mrzí ma to, es tut mir leid. Je mi to ľúto, mrzí ma to, je to isté. Takže, es tut mir leid, mrzí ma to. Es tut mir leid. 151. Ich warte auf Sie. Čakám na vás. Výkanie. Ich warte auf Sie. Ako by bolo čakám na teba? Tak. Ako by bolo čakám na teba? Môžeš porozmýšľať. Ich warte auf dich. Na teba. Hej? Ľúbim ťa, teba je ich liebe dich, to už vieš, takže to je vlastne personál, pronomen, osobné zámeno v akuzatíve. Ich warte auf sie. Warten, sloveso sa stále spája s auf, to znamená ich warte auf sie, čakám na vás. 152 máme. Kde je moja peňaženka? Toto sú fakt zo života opatrovateľiek, ako sa hovorí, pretože tá babka, že vraj si ako zabudala stále peňaženku. Tak, kde je moja peňaženka? Wo ist meine Geldbörse? Pozor, môže to byť aj portmoné peňaženka. Hi? Wo ist mein Portmoné oder meine Geldbörse? Wo ist meine Geldbörse oder wo ist mein Portmoné? Och, zabudla som si doma peňaženku. Toto sa stáva nie len babkám, ale aj mne. Takže napíš mi do komentára, či je tebe za to stáva. Ich warte auf dich. Presne tak. Krajčiová, chladná, neviem, ako te mám volať krstným menom, takže ich warte auf dich, čakám na teba, presne tak. Och, zabudla som si doma peňaženku, by bolo oje, to je také, ako to povedať slušne, do riti, no do zadku, oje, och bože, hej, oje, och, zase budem vulgárna, tak, ale ja som aj vulgárna, nebudem si to pretvarovať, ako všetci vedia, som taká, aká som, takže hovorím aj do riti, áno. A keby sa zabudnem doma peňaženku a som niekde v reštaurácii, tak poviem aj do riti, takže poviem šajse, to by bolo skôr do riti, šajse, alebo kebyže som tá elegantná babka, tak poviem oje, och, zabudla som si doma peňaženku.
To je môj humor, zvykaj si, keď si na môjom profile. Zabudla som si doma peňaženku. Ich habe meine Geldbörse zu Hause vergessen. Zabudla som si doma peňaženku. Ich habe meine Geldbörse zu Hause vergessen. Zabudla som si doma peňaženku. Zu Hause je doma a domov je nach Hause. Ich gehe nach Hause, idem domov. Ich bin zu Hause, som doma. 153. Čakajte tu, prídem hneď. Warten Sie hier, ich komme gleich. To môžeš povedať, hovorím tomu pacientovi, pacientke, babke, deto, o ktorého sa staráš, ale takisto kdekoľvek sa môže stretnúť s touto frázou. Warten Sie bitte hier. Čakajte tu, prosím. Ich komme gleich, prídem hneď. Gleich je hneď, o minútku proste, i hneď, o moment. Ich komme gleich, ich komme gleich. Prídem hneď, ich komme gleich. Ich komme gleich. 154. Pred obedom, pred raňajkami si trošku pocvičíme. Hovorím z fráz z opatrovateľky, ktoré samozrejme môžeme využiť aj my. Vor dem Mittagessen, pred obedom, Mittagessen je obed, alebo vor dem Frühstück, vor je pred, vor dem Frühstück, pred raňajkami, werden wir ein paar Übungen machen, urobíme si pár, dáme si pár cvičení. Übungen môže byť napríklad yoga übungen, jogové cvičenia, môžeš s tou babkou cvičiť, no čo by nie, alebo aj s kýmkoľvek, takže, alebo čo viem, physioterapeutische übungen, hej, nejaký fyzioterapeut, takže ein paar übungen machen. Tak, 155, stretchingové cviky sú veľmi zdravé, toto mám fakt od opatrovateľky, ktorá krásne cvičila s tou babkou, takže si spomínam, takže sme to krásne takto spísali tieto frázičky pre opatrovateľky, hovorím úplne bezplatne ti ich pošlem, takže nie je problém, napíš mi mailovú adresu. Stretchingové cviky sú veľmi zdravé, DNU, a teraz nevieš, ako je stretchingové cviky, je to tak... Stretchingové cviky sú veľmi zdravé. Dehnübungen. Dehnen je vlastne robiť stretching, hej? Takže dehnen je robiť stretching. Dehnübungen sú stretchingové cviky. Übungen cviky, dehnübungen stretchingové cviky. Sind sehr gesund, sú veľmi zdravé. Gesund, zdravé. Gesund. Preto keď si kýchneš, tak neviem čo, proste jednoducho neželáš človeku, ale želáš mu na zdravie, teda Gesundheit, alebo zum Wohl. Gesundheit je zdravie, zdravie. Gesund, zdravý. No a ideme na Abendroutine. Die Abendroutine nie je to nejaká koučovacia rutina, ale skôr rutina, ktorú robíš vlastne s babkou, teda keď sa asi opatrovať, alebo proste akákoľvek proste večerná rutina pri opatrovaní, ale určite sa ti zíde aj to, tieto slovička. 156. Kedy mám pauzu, sa môže opýtať opatrovateľka, alebo čokoľvek zamestnanec práci sa môže opýtať, kedy mám pauzu. Wann habe ich Pause? Wann habe ich Pause? Ja? Alebo van habe ich die Pause. Môže D tam dať. Van habe ich die Pause. 157. Kedy si mám dať pauzu? Wann soll ich Pause machen? Wann soll ich die Pause machen? Tiež by si mohla dať tam člen. 158. Wie lange dauert meine Pause? Ako dlho trvá moja pauza? Toto fakt môžeš aj ako zamestnanec v Nemecku, v Rakúsku využiť, že? Ako dlho trvá moja pauza? Wie lange dauert meine Pause? Wie lange dauert deine Pause? Ako dlho trvá tvoja pauza v práci? Môžeš odpísať do komentára. Zum Beispiel, meine Pause dauert eine Stunde. Moja pauza trvá hodinu, napríklad. Cigaretu poprosím. 159. Eine Zigarette bitte. Eine Zigarette bitte. Eine Zigarette, bitte. Cigaretu, prosím. 160. Nefajčite tak veľa. Nefajčite tak veľa. To ti môže povedať lekár v nemocnici, že? Rauchen Sie nicht so viel. Rauchen Sie nicht so viel. Rauchen je fajčiť. Rauchen Sie nicht so viel. Nicht so viel, nie tak veľa. Tak, rauchen Sie nicht so viel. 161. Tu sa nesmie fajčiť. Tu sa nesmie fajčiť. Je veľmi dôležitá frázička. Hier darf man nicht rauchen. Tu sa nesmie fajčiť. Dürfen, smieť. Hier darf man nicht rauchen. Tu sa nesmie fajčiť. 162. Sme nefajčiari. Wir sind nicht raucher. Alebo môžeš povedať, som nefajčiar. Ich bin nicht raucher. Nefajčiarka, nicht raucherin. Tak. 164, 163. Ich bin nicht raucherin. 164. Hier sind ihre Medikamente. Tu sú vaše lieky. Hier sind ihre Medikamente. Tu sú tvoje lieky. Hier sind deine Medikamente. Tu sú tvoje lieky. Medikamente, lieky, tableten by bolo tabletky, tropfen sú kvapky a tak ďalej. Haben Sie Schmerzen? Máte bolesti? Opäť vec, ktorú využiješ, pokiaľ si v Rakúsku, v Nemecku, napríklad u lekára. Haben Sie Schmerzen? Máte bolesti? Haben Sie Schmerzen? Hej? Alebo hast du Schmerzen? Máš bolesti?
Čo sa deje? Was ist los? Was ist los? Čo sa deje? Was ist los? Úplne bežná fráza. Čo sa deje? Was ist los? Tak, 167. Čo sa stalo? Was ist passiert? Was ist passiert? Pozor, passieren, teda nepovieme was ist gepassiert, ale povieme was ist passiert. Všetky slovesá, ktoré majú ir na konci, tak vlastne v perfekte nepoužívajú g. To sa tam nepoužíva g. Takže was ist passiert, čo sa stalo. 168. Necítite sa dobre? Hovorí, máme tu prvá pomoc nemčia nielen pre opatrovateľky, takže ideme trošičku, no, už si ideme, či babka spadla. 168. Necítite sa dobre? Fühlen Sie sich nicht gut? Necítite sa dobre? Alebo cítite sa dobre? Keď chcem byť optimistický, fühlen Sie sich gut? Cítite sa dobre? Fühlst du dich heute gut? Cítiš sa dnes dobre? A ja môžem povedať, ich fühle mich heute gut? Cítim sa dnes dobre. Alebo ich fühle mich heute nicht gut. Hej? 169. Spadli ste? Keď sa opýtaš samozrejme ako opatrovateľ babky alebo proste niekoho na ulici napríklad, spadli ste? Sind Sie gestürzt? Sind Sie gestürzt? Tak, ja keď som spadla, som bývala vo Viedni, ja som spadla bradou na vaňu, no tak sa vás pýtal lekár, že či som spadla. Sind Sie gestürzt? Tak, spadla som aj ja. Ich bin gestürzt. Ja? Ich bin damals gestürzt. Takže gestürzt, spadla som. Môžu povedať, samozrejme gefallen, hej, ale gestürzt sa používa lepšie, viacej v medicíne. 170. Dnes sa cítim choro. Dnes sa cítim zle, hej, ako choro doslova. Heute fühle ich mich krank. Heute dnes, fühle ich mich, sa cítim. Ja sa cítim, to znamená, nie si cítim, ale sa cítim, preto tam je zvratné zámeno z akuzatíve. Heute fühle ich mich krank. Heute fühle ich mich gut, dnes sa cítim dobre napríklad. 171. Mám zavolať záchranku. Soll ich die Rettung rufen? Mám zavolať záchranku. Soll ich die Rettung rufen? To hovorím frázy pre opatrovateľky alebo pre sestričky veľmi podstatné alebo pre všetkých vlastne, kto žije život a proste jednoducho sa opýtaš napríklad okolo idúceho, že či mám zavolať záchranku, hej? Mám zavolať záchranku. Soll ich die Rettung rufen? Zavolám záchranku. Ich rufe die Rettung. Ich rufe die Rettung. Die Rettung, záchranka. Zavolám lekára. 173 fráza. Máme ešte nejakých 27, takže to už pekne doklepneme do druhej. Zavolám lekára. Ich rufe den Arzt an. Ich rufe den Arzt an. Anrufen je zavolať. 174. Dýchajte zhlboka a pokojne. Dýchať je atmen, teda dýchajte, imperatív, rozkazovací spôsob je atmen Sie. Atmen Sie tief und ruhig. Tief, zhlboka. Tief je hlboko, dokonca aj napríklad sa hovorí, dáme tomu, že štýle vása sin tief, tichá voda brehymie, hej? Takže vlastne tief je vlastne tam je proste tief je hlboká, môže byť aj voda, hej? Takže hlboko, dýchať proste hlboká, môže byť aj voda, proste niečo je hlboké. Takže vlastne dýchajte zhlboka, atmen Sie tief, dýchajte zhlboka und ruhig, pokojne. Ruhig je pokojne. Spomínam si na mojich sústredov rakúskych, ktorí vyvreskovali o druhej v noci, keď niekto blačal, že Ruhe. Ruhe je teda pokoj alebo ticho. Hej? Ruhig, pokojne. 175. Nadýchnite sa a vydýchnite. Ako je nadýchnuť sa a vydýchnuť, vieš to? Nie je to atmen, to je dýchať, ale nadýchnuť sa a vydýchnuť. No, schválne, môžeš si zodpovedať do komentára. Nadýchnuť sa je einatmen. A vydýchnuť je ausatmen. Einatmen, ausatmen. Einatmen, nadýchnuť sa, ausatmen, vydýchnuť. Takže nadýchnite sa a vydýchnite. Atmen Sie ein, nadýchnite sa, und aus. Alebo nádych, výdych. Einatmen, ausatmen. 177. Zdvihnite nohy, prosím. Geben Sie bitte Ihre Füße hoch. Hochgeben, je die Füße hochgeben. Proste dajte, zdvihnite nohy hore proste. Geben Sie bitte Ihre Füße hoch. 178. Posaďte sa. Kdekoľvek, v banke, kdekoľvek, proste jednoducho, kdekoľvek prídeš, posaďte sa. Setzen Sie sich. Posaďte sa. Hej? Setzen Sie sich. Tak. 179 by bolo vstaňte. Postavte sa. Stehen Sie bitte auf. Hej, alebo postav sa, steh bitte auf.
tam by mohol tiež. Takže proste postav sa, stehen Sie bitte auf. Stehen Sie bitte auf. 180, ešte 20, vydrž to. Vydrž to. A dúfam, že to baví. Napíš mi do komentára, ako sa ti páči dnešná viedenská káva, pretože vlastne opäť o budúci týždeň budeme zase brať gramatiku, takže dnes ešte takáto slovná zásoba veľmi užitočná. Vypísalo veľa sestričiek a opatrovateľ, že wow, super, pomohlo im to. Takže tak, napíš mi, ako sa ti páči, ako sa cítiš, či máš nejaké otázky k tomuto, akékoľvek otázky zodpoviem. Akékoľvek. 180. Majte rovný chrbát. Halten Sie Ihren Rücken gerade. Halten Sie Ihren Rücken gerade, teda majte rovný chrbát. Der Rücken je chrbát. Už mi z toho podprsenka spadla. Takže, majte rovný chrbát. Halten Sie Ihren Rücken gerade. Der Rücken je chrbát. Pozor, die Wirbelsäule je chrbtica. 181. Odmeriam vám teraz tlak. Ich messe jetzt Ihren Blutdruck. Ich messe jetzt Ihren Blutdruck. Der Blutdruck je krvný tlak. Das Blut je krv. Hey. Der Druck je tlak. Ich messe jetzt Ihren Blutdruck. Blutdruck messen je merať. Messen môžeš čokoľvek, ale messen je proste merať. Jednoducho aj v stavebníctve a tak ďalej. Proste merať. Môžeš aj odmerať teplotu. 182. Fráza. Ich messe Ihre Temperatur. Ich messe Ihre Temperatur. Odmeriam vám teplotu. Hovorím, ak chceš tieto frázičky, napíš mi správu, pošlom ti ich len s mailovou adresou, prosím, aby sme ti ich vedeli zaslať s týmom. Takže môže, a cvič si to, hej, cvič si tú výslovnosť, o tom to je. Odmeriam vám teplotu, ich messe Ihre Temperatur. Tak, alebo môžeš povedať, máte teplotu, Fieber je vyložne zvýšená teplota horúčka, hej, takže Sie haben Fieber, tak. Väčšinou sa vlastne rozlišuje, nie som teda medic, ale rozlišuje sa vlastne tá horúčka, už sa potom povie hohes Fieber. Hohes Fieber je vysoká horúčka. Hohes Fieber. 184. Zoberte prosím liek od bolesti. Nehmen Sie bitte das Schmerzmittel. Ja? Alebo medikament. Nehmen Sie bitte das Schmerzmittel. Zoberte prosím liek od bolesti. 185. Ukážte mi prst, zmeriam vám cukor. Hovorím dnes trošku medicínskej nemčiny. Ukážte mi prst, zmeriam vám cukor. Toto neviem, či teda robia opatrovateľky, ale znie to strašne. Takže napíš mi do komentára, či už si meriala niekomu cukor. Tak, zeigen Sie mir bitte den Finger, ukážte mi prosím prst, ich messe Ihren Zucker, odmeriam vám cukor. Hovorovo samozrejme, hej. 186. Nie je vám príliš zima? Ist Ihnen nicht zu kalt? Hej, alebo môžeš sa spýtať, nie je ti zima? Ist dir nicht zu kalt? Ako príliš zima, hej? Alebo ist Ihnen nicht kalt? Môžeš povedať len. Zu kalt je príliš zima, že? 180, stále čo je všetko, čo je zu, je príliš. Zu viel, zu warm, zu kalt. Tak. 187. Nie je vám príliš teplo? Teplo, však hovorím, teplo. Nemeckou slovenčinou. Nie je vám príliš teplo, ist Ihnen nicht zu warm? 188, 12 posledných fráz, vydrž, 188. Kde sú vaše okuliare? Wo ist Ihre Brille? Tu si možno povieš, Lucia sa pomýlila, prečo tam povedala, že veď sú okuliare, že? Nie, okuliare v nemčine je okuliara. Toto je vlastne okuliara v nemčine, die Brille ist. To znamená, v nemčine povieme die Brille ist schön. Tieto okuliare sú veľmi pekné, milujem ich, takže die Brille ist schön. Poviem, tieto okuliare sú, die Brille ist schwarz. Und gold, ja? Takže, die Brille ist, nie die Brille sind, nie. Kebyže povieš die Brillen sind, to znamená viaceré okuliare sú, dobre? Takisto ako nohavice, die Hose ist, schwarz, gemütlich, was auch immer. Tak, wo ist Ihre Brille? Preto tam poviem, kde je okuliare do slova. Wo ist Ihre Brille? Kde sú vaše okuliare? V nemčine to nie je pomnožné, podstatné meno. 189. Wie spät ist es? Koľko je hodín? Koľko je hodín? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Koľko je hodín. Hodiny berieme samozrejme na kurzoch nemčiny, samozrejme. Takže 190. Es ist 21 Uhr oder es ist 9. Es ist 5 vor 2. Máme tu 5 minút pred druhou. Es ist 21 Uhr oder 4 vor 2. Es ist 9 Uhr, es ist 21 Uhr. Tak, a ideme si trošičku zhrnúť ako veľmi, veľmi zrýchlika, tak to fakt ako na to nie je prístup, to by som asi mohla dať na samostatné liveko, hodiny v nemčine.
No, možno to dáme na budúci týždeň. Hodiny v nemčine, časy v nemčine, to by bola dobrá téma. Napíš mi do komentára alebo do súkromnej správy, či by si takú tému prijala. Som otvorená rôznym témam. Hej. Takže je štvrť. Štvrť na 10 napríklad, hej, si vymyslíme. Je štvrť na 10. Es ist viertel zehn. Štvrť na 10. Es ist viertel zehn. Hej. Štvrť na 10. Viertel zehn. Alebo môžeš povedať štvrť po 9. Viertel nach 9. Es ist viertel zehn. Oder es ist viertel nach 9. OK? Tak, je napríklad pol 10. Es ist halb zehn. Es ist halb zehn. Halb zehn. Es ist halb zehn. Je 3:15. Je 3:15. Si vymyslíme teda 9:45 logicky. Es ist dreiviertel zehn. Es ist dreiviertel zehn. 3:15. Dreiviertel zehn. Alebo es ist viertel vor zehn. Teda štvrť pred desiatou. Hodiny, myslím si, že dám na budúci týždeň aj časy. To som chcela gramatiku, ale toto si myslím, že je téma, ktorý sa môžeme venovať na ďalšom live-ku. Dni, v týždni, časy a tak ďalej. 194. Posledné frázy. Vydrž. Chcete ísť spať? Aha, sa pýtaš teda niekoho, ktorému vykáš, napríklad pacienta. Wollen Sie schlafen gehen? Wollen Sie schlafen gehen? Wollen Sie schlafen gehen? Oder willst du schlafen gehen? Willst du schlafen gehen? 195. Dobrý nápad. To je dobrý nápad. Das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Alebo iba gute Idee. Dobrý nápad. Gute Idee. Gute Idee. Idee, nápad. Die Idee. Mimochodom, die Idee. 196. Som už veľmi unavená. Ich bin schon sehr müde. Ich bin schon sehr müde. Som už veľmi unavená. Alebo unavený. 197. Kedy vás mám zajtra zobudiť? Wann soll ich sie morgen wecken? Jemanden wecken, niekoho zobudiť. Wann soll ich sie morgen wecken? Kedy vás mám zajtra zobudiť? Alebo kedy ťa mám zajtra zobudiť? Wann soll ich dich morgen wecken? 198. Majte pekné sny. Träumen Sie was Schönes. Träumen Sie was Schönes. Alebo träumen Sie etwas Schönes. A mám posledné dve frázičky. A kým ešte poviem, teda, aké mám kurzy hotové, alebo respektíve pripravené. Schlafen Sie gut, dobre sa vyspite. Schlafen Sie gut, dobre sa vyspite. No a posledná fráza 200, a ja ti ďakujem, že si vydržala alebo vydržala až do konca. Krásnych 7 ľudí tu vydržalo, takže 7 ľudí sa dnes rozhodlo urobiť niečo so svojou nemčinou. Som veľmi šťastná za vás. Takže fráza 200, dobrú noc, gute Nacht. Dobrú noc o 2. hodine po obede, gute Nacht, prečo nie si dať pobednejšieho človeka. V každom prípade som chcela vlastne ešte predtým, než sa vypneš, ti vlastne povedať, že samozrejme toto bol ako úplne, proste úplne minimum, čo môžeš urobiť pred svoju nemčinu, pretože je veľmi potrebné vlastne spracovať na tvoje nemčine spolu s lektorom. Jednak vlastne nepoznám človeka, ktorý by sa perfektne naučil ako samouk po nemecky. Zatiaľ takého nepoznám, pretože vždy vlastne nie sme tu sami, hej, a my potrebujeme tu našich učiteľov akéhokoľvek jazyka, aby nás opravovali tí učiteľe, tí lektori, keďže vlastne sami sa môžeme naučiť tie frázy, alebo samozrejme sa väčšinou robíme chyby pri tom, čo sa učíme. Takže je veľmi podstatné, aby si vyhľadal lektora podľa svojho gusta, napríklad mňa, alebo pokiaľ si povieš, OK, Luciu, nemám rada, vždy si vyhľadaj človeka, ktorý ti je sympatický, ktorým sa cítiš fajn a proste k tomuto lektorovi choď, hej? Napríklad ku mne, alebo k inému lektorovi a nechaj si opravovať tvoju nemčinu, pretože my sa učíme z chyb, lenže pokiaľ ty nevieš, kde robíš chyby, tak je to veľmi, veľmi náročné sa ten jazyk naučiť sám. Hovorím, bez toho, aby mal študent nejakého lektora, niekoho, kto by ho opravoval sústavne a s kým, ktorý by mu vysvetloval gramatické javy, ktorý by ho opravoval výslovnosti. Nepoznám takého, ktorý sa ale čo s výnimkám. Takže všetko je možné. V každom prípade, ak ty pocítiš, že chceš učiť nemecky a že chceš niekoho, kto by ti to vysvetlil v tvojom rodnom jazyku, v slovenčine alebo v češtine, budem vysvetľovať slovenčine, pretože môj deda je síce Čech, ale to nechceš, aby som hovorila po česky. Takže vlastne, ak chceš, aby som ťa opravovala, aby som ti vysvetľovala gramatiku, aby som s tebou robila vedené gramatické cvičenia úplne na mieru, som tu pre teba. Mám ešte voľné miesto na individuál. Momentálne vlastne mám voľné miesto na individuál, či už vlastne komunikačný individuál, 184 eur na mesiac, Viedeň volá, ja volám, program sa volá Viedeň volá, ale volám ja. No, alebo teda potom individuálnu spoluprácu až do 6 mesiacov od 600 eur, tak na tých celých 6 mesiacov od 600 eur som tu pre teba.
alebo potom vlastne ešte mám sporadicky otváram kurzy, napríklad Fit Indoor sme včera spustili, takže tam sa už bohužiaľ nemôžeš prihlásiť, sme úplne plní, hej, sme úplne plní, takže jedine potom vlastne sa prihlásiť už teraz, pretože už sa miesta vlastne plne na september, aby sme boli, lebo proste jednoducho, teraz už mám proste Fit Indoor je úplne napraskaný, tam už jednoducho nie je miesto. Dávali sme to vlastne do storičiek v týme, že proste ešte bolo miesto, bolo možné sa prihlásiť dovčera. Takže už skutočne brány sú zatvorené, ale už teraz sa brány otvárajú na kurz Fit in Dodge na september. A ver tomu, že sa zaplnia veľmi rýchlo. Takže rezervuj si svoje miesto, ak chceš. Buď hovorím trojmesačný Fit in Dodge za 120 eur raz do týždňa, alebo od septembra už teraz sa môžeš prihlásiť, pretože proste miesta, jednoducho, ten kurz je fakt dobrý. No, alebo potom individuálnu spoluprácu. Tak, ľudská, prosím ťa o tieto frázičky poprosím, ale tento komentár vlastne sa zmáže hneď, ako vlastne toto liveko dokončím. Takže prosím, ako som spomínala, do súkromnej správy mi dať túto adresu Alžbetka, dobre? Takže, pretože vlastne ja to, jednoducho teraz tento program ukončím a tá mailová adresa sa zmáže. Takže prosím, napísať mi mailovú adresu do súkromnej správy, aby som ti mohla frázičky zaslať. Takisto môžeš ich napísať teraz alebo kedykoľvek, proste keď ich chceš, len ich napíš do súkromnej správy, napíš e-mailovú adresu do súkromnej správy. A v prípade, že chceš spolupracovať, buď sa prihlásiť na kurz, alebo vlastne na súkromnú spoluprácu, takisto do súkromnej správy. Ja alebo moja asistentka ti odpovieme a vlastne odštartujeme. Samozrejme, že učím ja, nie moja asistentka, ale vlastne ona mi pomáha s organizáciou mojich kurzov. Takže ja ti ďakujem za dnešnú pozornosť, ďakuj sama sebe, alebo sám sebe hlavne, že si si venoval toľko času a priestoru na to, že si ich venoval sám sebe. To si myslím, že je veľmi podstatné pre, ako by som povedala, tvojej ceste, aby si sa posúval ďalej v tvojom proste rozvoji tvojej nemčiny, ktorú tak potrebuješ. Maj krásnu nedeľu a želám ti krásnu nedeľu, ďakujem ti za pozornosť a teším sa už na budúci týždeň a zrejme pri téme časy, pretože tam sme to tie hodiny nedoťukli, takže vlastne časy v nemčine, dni v týždni, mesiace, hodiny, to si myslím, že bude téma budúcej viedenskej kávy, ale ešte si to vlastne premyslím, zhodnotím opäť o jednej hodine v nedeľu. Maj krásny čas, krásnu nedeľu. Tschüss und bis bald. Dankeschön.